Vítám vás u dnešného videa, co to společně Lucia pořád do videa. Joko. A v minulém videu jsme vysvětlovali update, takže můžeme jít do něho, že Lucia? No, my jsme to hrali už skôr, ale to je jedno. Dobré, poďme. Počkej, mne to neuk... Ja tu s tým... Ne? Poď. Ja som rýchlejší, ty kokos. Nie, som to zakrikol. Zakrikol som to, ty kokos, žena. Ty žena, keď je nasrata. Serem na plot, preskočím ho. Ešte tu stihli do po toto posrať plot, keď sme boli tak nebríti preč. Nie, neposrali tu plot. Posrali. To sú idioti, ty vole, kámo. Už Poď. je posratý, upravený tak. Jo, pritkávaj tam konie posraté. To sú jelene, sorry. Že konia, to sú jelene, ty kokos. To nie sú konia jelene, to nie sú konia jelene. To sú jelene. Som sa poplietla trošku. To nie sú konia jelene. Ne. Že na pol konia, na pol jeleni, na pol a pol? Neexistuje niečo také? A v mojej dimenzii, nie? Ako v reále by si to mohol robiť, ale v hre to nemáš. Poď. My tu asi s tými reindeermi asi nikdy nebudeme mať svätý pokoj. Nikdy. Nikdy, ty vole, nikdy. Prečo tam hovoríš reindeer? Lebo si tak volá. Ale po anglicky, ja som na nima to prekladať, víš. To sú soby vlastne v podstate. Dobre, a ty máš aké známky z angliny? Jednotky, ty kruco. Ja 2, 3. Ja som zatiaľ nemá... No, nemôžem to povedať, jednu trojku som mala, ale nikdy v živote sa mi nestalo, že by som mala 4 z angličtiny. No, mne sa na biológii stalo raz, že som mal 5. Ja mám 5 z diktátu, neboj sa. My už nepíšeme diktáty. Už to nepíšeme. My sme špeciálna škola, my nemáme nemčinu. Ani iný jazyk iný, iba anglínu. Aspoň mama mi hovorila, že by som mohla byť prekladateľka, keďže viem aspoň tie jazyky. Lebo matiku mám v riti, slovenčinu mám v riti, čo mám ešte v riti? Fyziku. Telesnú chemiu. Hej, no chemiu zatiaľ mi vychádza, mám samé jednotky okrem jednej trojky. Kokos, dobre, poďme, už tam máš 30 tých holiday. Ja mám už 85, ty krotos. No tak poď ty krotosovina. Počkaj, ja tu poslali plot. Dobre, idem už. Ja. Idem do riti. No, idem za tebou. Ja sa teším vtedy, ak to budem editovať. To budem. Do... Pi. pivnice. Tak som povedal do pi a vieš, jak to pokračuje. Už idem. No nemávaj tu na mňa. Here we go. Sport medicine boots. Koľko som dal? 120. To čo, ja nechcem nejaké dekorovacie veci na ostro, si môžeš strčiť do... No, ja za chvíľu budem mať oného. Ja za chvíľu budem mať... Ale čo je to prvé? Čo je to prvé? To je pluš. To je... Ešte, ja neviem slovensky. Toto je, jak sa volá plišový... Medveď. Jeleň. Jaký medveď? Ty sop? Ty medveď. Dobre, už to stočíme 4 minúty. Inak... Len tak pre info. Poď. Idem.
Ty si bola dneska v Idem kostole? Ne. Ja musím ísť o 9. večer. Na hovno, že? Nám tu posrali Je. plot! Ty mutovaný koň. Ty kokos, nám tu posrali plot na brťu. Ty Ja kokos. idem očumnúť obchod a potom sa späť vrátim. No to tu hneď je, len je to ďaleko. Ježiš, na perníka ti serem. Toho mám, toho nepotrebujem perníka, ďalšieho Araba posratého. Kokos. A nedostali sme žltý dolár, jak som si myslela na tom minulom. A ja som nejaký expert, či čo? Nie, že nemáme žltý dolár, takže nice. No ty už to ukončíme, točíme 6 minút. Dobre, tak choď tam a ideme ukončiť. Choď ku mne. Krotos. Si Krotos? Takže dúfam, že sa mi video páčilo a zatiaľ čau ti ľudia.